Dobrý večer, prajem milé dámy. Špeciálne dvoch pánov musím privítať, lebo to vždy pomáha diskusiám o ženách, keď sú tam aj páni. Veľmi sa teším, že ste si našli čas a prišli ste na ďalšiu zo série našich diskusí, ktoré vedie portál Ženy v meste. My to dnes ešte oveľa s väčšou hrdosťou vedieme a oznamujeme, lebo tam v pozadí, ak by si niekto nevšimol, je naša nominácia na novinárskú cenu za online inovatívny projekt, takže tešíme sa potvrdené v tom, čo robíme. To šampanské bolo k tomu, ale zároveň po diskusii samozrejme. Ja musím povedať, že téma matky vo vysokých funkciách v mojom prípade začala rozhovorom s našou top bankérkou Elenou Kohutíkovou, ktorá v rozhovore pre Ženy v meste povedala, že veci sa začnú meniť, až budeme mať v predstavenstvách firiem a v parlamente matky, pretože až matky budú mať schopnosť a vplyv meniť pravidlá, ktoré sú vo väčšine firiem v parlamente aj v našej spoločnosti nastavené trošku viac na mužský obraz. A musím povedať, že ten rozhovor sme urobili pred voľbami, takže sme netušili, že tá téma dostane takú razanciu hneď po voľbách. A ukazuje sa, že keď máme matky v parlamente aj v vysokom biznise, tak asi konečne nastal ten čas, aby sme tie veci začali trošku meniť. Nás to zvlášť tešilo, lebo keď sme zakladali tento projekt, aby sme viac diskutovali o postavení žien na Slovensku, tak sme trošičku mali problém s tým, že to nebola veľmi téma. A zdá sa mi, že dámy, ďakujeme veľmi pekne, že teraz je to téma s takou razanciou, až možno sa shodneme, že nestíhame. Ďakujem pekne. A v každom prípade matky vo vysokých funkciách nie je téma, ktorá sa objavila s Luciou Nikolsonovou alebo so Simonou Petrik. Diskusie hovoria, prieskumy hovoria o tom, že 61% žien a 58% mužov si myslí, že materská a rodičovská dovolenka sú prekážkou v pracovnej kariére. Každá druhá žena uvádza, že sa nemôže vrátiť na pôvodné pracovné miesto. To znamená, že ten problém tu máme dlhodobo a je fajn, ak sa začneme o to zaujímať. Ja sa hrozne teším, že zaneprázdnené matky vo vysokých funkciách si našli čas, aby prišli povedať, ako sa to dá zladiť a že nie je nutné si vyberať medzi materstvom a kariérou, ako z niektorých diskusí v posledných týždňoch to vyplynulo. Dovolte, aby som medzi nami privítala a poďakovala, že prijala pozvanie toľko tých slovíčok. Tatiana Prokopová, partnerka firmy, ktorej názov od rána opakujem Square Patent Box. Áno, dobré. Barbora Pavlovič-Dekerová, riaditeľka pre podporu predaja v Európe, Strednom východe a Afrike. Dala som IBM? Vítajte. Lucia Nikolsonová, sa nemusím učiť, podpredsednička parlamentu za strana Sloboda a Solidarita. A Brňa Tarnovci, architektka a novinárka a riaditeľka úspešného festivalu, kde bolo, tam bolo. Takže Broňa bude tu trošku aj za tie detičky. Možno za tie detičky, ktoré povedia, že či tie matky majú pracovať veľa alebo málo. Daj sú úprimné, oni povedia. Verím. Dobre, tak dámy, ja by som hneď na úvod takú otázočku dala. Posledný aktualizačný moment v debatách o tom, že matky a práca, bol prípad poslankyne Simony Petrik. Tak mňa by zaujímalo, že keby ste mali možnosť ísť hlasovať o zmene rokovacieho poriadku, či by ste zahlasovali za to, aby mohli deti ísť do rokovacej sály? Luciu Nikolsonovú si ich máš nakoniec. No, tých hlasovaní má za sebou veľa. Tak Tatiana, poďte. Či by ste zahlasovali za alebo proti? A môžete pritvrdili hneď na začiatku. Dá sa mi, že to hneď... Ja sa musím priznať, že ja som odjak živá, a čo som si vlastne uvedomila až teraz, keď som s Miriam hovorila o tomto paneli, že vlastne som odjak živá zastávala práva žien v práci. Hej? A keď sme sa prvýkrát rozprávali, tak som si tak lovila v pamäti, že kedy to bolo, keď som tak začala sa zaujímať o tú ženskú otázku a som si myslela najprv, že keď som otehotnela prvýkrát, hej.
Ale není to tak, potom mi tuto Janka Bargerová, moja spriaznená duša v pracovnom živote od základnej školy až po dnes v podstate pripomenula, že ty si sa vždy o to zaujímala. A potom, keď som spätne si pozerala svoju kariéru, tak som si povedala vlastne áno, veď ja keď som začala pracovať, tak som si uvedomila, že ako náhle prídem na stretnutie, tak vlastne som v nevýhode. Pretože som žena mladá, nechcem povedať, že pohľadná, to musia iní, ale bola som v tom čase. A proste musela som, na rozdiel od mojich mužských kolegov, sa vždy najprv zapísať tak, aby som mala autoritu nejakú, čo moji kolegovia napríklad urobiť nemuseli. A teraz som si na to spomenula, lebo moja netier, ktorá má 26 rokov, mi hovorí, že to je strašné, ja prídem na stretnutie s mojím šéfom, ja niečo poviem a protistrana odpovedá jemu. A nepozerá na mňa. Hej, a vlastne vtedy som si povedala, že áno, toto presne som zažívala ja. Prípadne som prišla na stretnutie a niekto si protistrana povedal, že no kedy príde váš nejaký šéf alebo niekto, s kým budeme rokovať. Čiže, alebo si mysleli, že som tlmočnička alebo asistentka a tak ďalej, hej. Čiže vlastne tam to začalo, že vlastne Ešte ste aj taxík museli niekomu objednať. Aj áno, to ešte dodnes myslím. Niekedy. No, ale proste naozaj, že vtedy to začalo, vtedy vlastne s mojimi prvými krokmi v kariére naozaj začali aj tie pocity, že prečo sa toto musí ženám stávať a proste prečo musíme ako keby urobiť ten extra step, hej. Čiže v skratke, som zástankyňou práv žien a ich nejakého potreby ich zvýhodňovania v rámci toho pracovného procesu a odjakživa sa o to zaujímam. O to viac sa to samozrejme stalo aktuálnym, keď som otehotnela, popri tom pracovala, vrátila som sa z prvej materskej, druhej a tak ďalej, kariéra pokračovala. A keď som započula teda tú aféru s pani Simonou Petrík, tak som si povedala, že ja, ktorá vždy chránim práva žien, sa mi to zdá už moc. Hej? A pani Žileovej som povedala, že no keď pôjde táto téma, tak neviem, či ma tam chcete, lebo moja prvá reakcia bola, že ja viem, že sa to porovnáva, že taxikárka si nemôže zobrať dieťa a že niekto si môže do parlamentu a tak, ale myslím si, že parlament je miesto, ktoré dáva nejaký vzor. Hej? Čiže myslím si, že asi nejaký ústretový krok voči ženám matkám jednoznačne je na mieste a mal by zaznieť, pretože nie je to čierno-biele, proste nemáme len ženy matky, ktoré sú doma a starajú sa o deti. A nemáme len ženy matky, ktoré sa rozhodli robiť kariéru a o deti sa 100% stará niekto iný. Proste väčšinou je to ten stred, že musíme zladiť oboje. A tým pádom vlastne je potrebné, aby ten parlament sa nejak k tomu postavil vzorovo. Na druhej strane si myslím, že nejaké... predstavila som si svoje dieťa, hej? No, moje dieťa by teda nebolo ticho, keby som ja vošla do rokovacej sály, tak neviem, každý má iné deti, ale nevedela by som sa spoľahnúť na to, že v rokovacej sále, aj keď ho budem mať v šatke, že mi bude ticho proste tam jednoducho spať a že bude môcť prebiehať rokovanie parlamentu. A myslím si, že parlament už je naozaj vážna inštitúcia a že nejaké pravidlá by mali byť, možno o to viac, že som právnik a že takisto chodím do súdnej sály a že tiež je tam nejaký štandard, hej, proste musí to byť dôstojné. Čiže takto vám poviem, že myslím si, že áno, zahlasovala by som za to, že keď je to na 10 minút a je to proste nejaká aktuálna situácia, takže asi nejaké výnimky by mali byť povolené, pretože tá okamžitá situácia jednoducho je potom diskriminačná pre tú ženu. A hlavne, keď je to žena, ktorá ešte kojí a zároveň pracuje, hej, čiže to je také zraniteľné obdobie. Ale či by som to dala ako pravidlo, že áno, môže tam byť s tým dieťaťom celý čas, keď bude 5 hodín spať a bude ticho, že môže tam byť, tam už ako keby mám pocit, že keď budeme príliš pušovať ako ženy a že budeme sa snažiť ako presadiť to právo až do extrému, takže vlastne pôjdeme v tej spoločnosti trošku proti sebe a že možno vyvoláme príliš nepriateľských reakcií a že mali by sme možno dospieť k nejakému realistickému cieľu, že poďme presadzovať tie práva žien, ale tak, aby sme boli niekde ešte v norme. A jednoznačne si myslím, že ten parlament mohol z toho vykľúčkovať tak, že mohol povedať Bugár, že takto ten detský kútik bude na nás. Hej.
Môže byť výnimka, ale jednoznačne musí tu byť určené miesto, ktoré je pre matky, ktoré pracujú a majú so sebou deti a tak. Už nerozprávam. Ďakujeme. Čiže v zásade áno, ale nie na tú dobu by bolo asi vaše. Nepoznáme ešte úplne znenie návrhu, čiže berieme to ako za. Ja budem stručnejšia v tom, že poviem, že ste povedali asi 80% toho, čo by som povedala ja. Takže stotožňujem sa veľmi silno s vašim názorom, pretože musíme rozdeľovať typy prác a tie pracoviská a niektoré naozaj, viem si to predstaviť, slečny pani, ktoré majú kancelárie, viem si to úplne v pohode predstaviť a tak ďalej. Ja v svojej práci napríklad pracujem v open space a v otvorenom rozpoložení. Máme napríklad také, že bring a child to work. A ten deň vyzerá wow. To je zajtra. To je zajtra. Wow. Je to naozaj samozrejme individuálne, ale všeobecne ľudia napríklad u nás v práci majú povolené, keď to vyžaduje situácia, že na tú hodinku, na dve si potrebujem priniesť dieťa, kým si vyriešim veci, zabezpečím a tak ďalej. V tomto máme dosť veľkú slobodu a umožňujeme toto. Avšak vnímam to, že to dieťa, neberiem toto len teraz ako vzťah toho dieťaťa a tej matky, ale takisto toho okolia a naozaj to narušuje tú schopnosť ostatných okolo sa koncentrovať a vykonávať tú prácu takisto. Čiže je tam niekoľko faktorov, či už je to, čo bolo rozoberané aj v médiách, či už je ide o to dieťa, či je v správnom environmente to dieťa. Myslím si, že to je na plnej zodpovednosti matky. Do toho by tretia osoba nemala vstupovať. Ale čo sa týka takisto ostatných ľudí, to je tá druhá zložka, pretože to musíme rešpektovať presne, čo ste vyhovorili. A potom tam ešte prichádza to, že to je ten zamestnávateľ a zamestnanec a tam musí byť nejaké prepojenie a musíme byť... Moja firma má napríklad slobodu v tom, že vy musíte nejaké výsledky ukázať a jedno, kedy to robíte, ako to robíte, hej. Ale keď by som videla znižovanú produktivitu práce alebo niečo, tak asi by to nebolo vhodné. Čiže tam je niekoľko faktorov, ale všeobecne, keby som mala voliť, tak by to bolo jednoznačne za v nutných prípadoch ako exception. Podľa mňa tam by som sa priklonila k tomu, že musí tam byť vytvorený priestor, či už je to kútik alebo iná alternatíva. Zaobstarať sa neznamená to, že budem sedieť v tej rokovacej sále celý deň so svojím dieťaťom. Dobre, tak 2 áno, máme zatiaľ podmienené. Broňa? Ja som v rámci podľa mňa to bola veľmi extrémna situácia, ktorá sa s pani Petrik stala. Extrémna na to, že vedel to hoci kto využiť v podstate v svoj taký veľmi, si myslím, že kultivovaný, skôr ako taký bonus, že veď pustíme ju pre Boha. Myslím si, že to bola veľmi extrémna situácia, ktorá sa naozaj nemusela stať. Na tú tvoju otázku, ja si myslím, že sú situácie, do ktorých to dieťa môže prísť, sú situácie, do ktorých to dieťa by nemalo, alebo teda vôbec prísť nemôže, ale ja tam cítim potrebu akože vzájomne to celkovo vyriešiť a predsa sme ženy, sme ľudia a treba si v tomto pomáhať. Netreba absolútne voliť nejaké extrémne situácie, že áno alebo nie, treba nájsť podľa môjho názoru tú zlatú strednú cestu a vytvoriť tej žene podmienky na to, aby ona nemala ten stres, že teda môžem ho zobrať, nemôžem ho zobrať, aké sú tam pravidlá, čo bude, ako bude, lebo sú presne ženy, ktoré chcú byť na tej materskej 3 roky chcú kojiť. Je to všetko ich rozhodnutie. Ja neodsudzujem ani také ženy, ani absolútne ženy, ktoré si zoberú dieťa do práce a myslím si, že ženy sú už natoľko vedomé, že zvládnu a poznajú to dieťa a seba same tak, že vedia vyhodnotiť, že áno, do toho parlamentu bude tam tie 3 hodiny v šatke spať, zvládnem to alebo nebude. Ja napríklad som v tej situácii, že s mojim dieťaťom, hlavne tým druhorodeným, by som podľa mňa nemohla ísť absolútne do respektíve, ak by ste chceli ten parlament, že vyľudniť a vymeniť, tak akože som k dispozícii. Prídem aj s obidvoma deťmi, ale s mojim dieťaťom by sa to nedalo. A v tejto akože alternatíve, kebyže ja som na tomto mieste, tak proste musím voliť to teda, že
nemohla by som tam ísť. Respektíve uvítala by som práve ten spomínaný detský kútik, že to dieťa by tam bolo. Koniec koncom v podstate tak fungujem dnes, že pracujem, Tereza má 11 mesiacov a mám kvázi detský kútik a proste pracujem vedľa. Takže... Ale musíš nám povedať, či by si hlasovala za alebo proti. Ja za. No. Dobre. No ale jasné, akože nie, že čisté za, že tiež také poženie, pure white list, žiadne podmienky, ale samozrejme sme rozumní ľudia, vychádzame z toho teda, že čo to urobí tej žene, ako jej to pomôže a toto by bola vlastne tá moja akože top podmienka, že ako to pomôže tej žene dosiahnuť lepšie výsledky, teda ešte lepšejšie, lebo podľa mňa akože už žena sama o sebe dosahuje výborné výsledky. To je jednoznačné. Takže ako jej to pomôže vlastne nám a tej spoločnosti, tú spoločnosť celkovo zmeniť. A toto je pre mňa akože taká tá otázka, že teda čo ďalej. Tak, Lucia, môžeš to zakoncovať, lebo... No ja sa pokúsim, ale akože s pribúdajúcimi týždňami ja začnem trpieť tou tehotenskou demenciou a ja si musím všetko zapisovať a nemám tu papier ani pero, tak teraz skúsim akože to nejak uchopiť, že veľmi múdro hovoríte teda. Naozaj musím vám povedať na úvod. Ja akože tú tému ešte stále len tak predýchávam, lebo ja mám teda 2 deti žijúce a mám syna, ktorý má 17 rokov. A ten syn, keď sa mi narodil, tak akože to tu nikto neriešil, že proste dieťa do práce nie. Ja som bola proste jedna z mnohých, akože rozptýlená v dave. A novinárka som bola, syn sa mi narodil a proste bol chutný, zdravý, všetko, jak má byť. A keď mal asi mesiac, tak som s ním začala pracovať. A ja si pamätám ako dnes, že som ho nosila v tej autosedačke a chodila som s ním kade-tade a nechávala, a dokonca bol v parlamente a nechala som ho tam proste, tam niekto mi ho strážil a robila som rozhovor s Vladimírom Palkom a ten rozhovor bol strašne dlhý a ja som cítila, jak sa mi tie prsia nalievajú, až to proste tie tampóny nevydržali a ja som akože, on pozeral na moje poprsie, ktoré sa samovolne vyprázdňovalo a boli to také akože viac menej úsmevné príhody. Nikomu to neprekážalo, chodila som do televízie ani Pálkovi, chodila som do televízie Luna, chodila som do Strižne, chodila som medzi respondentov, proste všetci vedeli, ten môj syn tam ako keby bol stále nejako tak prítomný, samozrejme nerobila som to na schvál, keď niekto bol po ruke, tak mi ho postrážil, bolo to väčšinou v rámci rodiny, ja som nikdy nemala upratovačku, vlastne ani operku a proste my sme tým tak nejak akože prelietávali a ja som sa cítila super a môj syn bol super dieťa a zostal ním. A to isté bolo pri mojej dcére. Moja dcera mala 2 týždne, ja som robila toto s pani Soňou Petovou. Pamätáš si to? Robila som v Devine so starostkou, som organizovala obrovský event, nejakú vzburu proti tomu, aby tam vyrúbali polovicu Národného parku a všetkým sa to hrozne páčilo. Tiež som tam chodila s tou dcerou, ktorá bola malilinka úplne, že celé sme to absolvovali, proste tam boli všetky dôležití ľudia, hej, naozaj dôležití na rozdiel od tých, čo sú v parlamente a nikomu to nedošlo divné, že tá moja dcéra tam spí v tej šatke, lebo ona spala iba keď bola na mne, hej, my sme tak aj v noci spali, no a tiež to bolo také akože fajn. A teraz ja sa neviem spamätať z toho, jak mi vypisujú akože rôzni múdri ľudia, väčšinou ženy. A ja som pre nich krkavčia mater, ktorá chce zničiť svoje dieťa, lebo ho chce ťahať do práce a ja si nebudem akože užívať. Ja nielen, že som si akože neužívala matersku, ja som, predstavte si, ani nepožiadala o matersku tento štát. Ani pri synovi, ani pri dcere. Ani o kočíkovné, ani o nič. Lebo mne to prišlo také, že akože ja tú svoju odmenu mám, mne sa narodilo to zdravé dieťa a teraz akože to spolu nejako vybojujeme, hej. A ja sa teraz nestačím čudovať, že kto všetko mi píše a teraz mudruje o tom, ako som ja akože zlá matka, chcem zničiť svoje dieťa, to dieťa a vy vyrastie z neho také individuum ako zo mňa. No a tak. A proste 3 roky akože má byť na materskej. A chcem povedať, že si vážim veľmi ženy, ktoré sa rozhodnú byť 3 roky na tej materskej, podľa mňa to je krásne. Keď tá žena chce, dobrovoľne chce, ona musí mať tú slobodu výberu, tak je to fantastické rozhodnutie, ktoré je podľa mňa na prospech aj určite tej žene, a k tej žene, tak aj dieťaťu, lebo ja si myslím, že šťastná matka rovná sa šťastné dieťa a na finále proste pre celú spoločnosť. Ale nepáči sa mi, že keď sa už teda stala z toho téma,
že matka, ktorá sa rozhodne pre opak a pracuje pri tom dieťati, by mala byť nejakým spôsobom akože perzekvovaná. A teraz poďme do toho parlamentu. No, tak toto bolo, že tá pani Simona Petrík, si vôbec nemyslím, že ona chcela sedieť s tým dieťaťom 10 hodín v tom pléne. To by totiž to naozaj chcela iba krkavčia mater. Neviem, či ste tam niekedy boli. To je jedna príšerná miestnosť, kde sú príšerné atmosféry a je tam jeden hrozný proste, podľa mňa, keby to videl niekto, čo sa venuje feng shui. Aj mužov je tam niekoľko. Ale určite to bol muž, ktorý vybral ten lúster, ktorý sa tam nachádza uprostred. A keby sa akože niekto venoval feng shui a išiel by sa tam pozrieť, tak by povedal, že to je neprípustné. Proste nie, že pre dieťa, že pre psa je to neprípustné. A preto pani Petrík, u nej je že výnimočná situácia a výnimočne potrebovala sa dostať do tej sály so svojím dieťaťom, pretože položila otázku a podľa rokovacieho poriadku, keď položíte členovi vlády otázku, nie je vám na ňu zodpovedané, keď tam nesedíte v tej sále fyzicky, takže ona nemala na výber jednoducho. No a chcela sa dostať proste donútra a teraz ja si to neviem predstaviť, ja som pri tom nebola. A teraz tam normálne došiel akože živý človek, zriadenec, ktorý povedal, že stop, vy áno, ale to dieťa musí ísť na balkón. A vy tam teraz stojíte a máte 5-mesačné dieťa v šatke, ktoré akože ničoho sa nedopúšťa. A toto je hrozné, že toto sa úplne opomína v tej diskusii, že vlastne my tu riešime teraz chlapca Marka, ktorého odviezli tak, ako je to hrozné, je to proste traumatizujúce, ale že medzi nami naozaj sú reálni ľudia, ktorí dokážu takto zakročiť, keď má žena proste, lebo bez toho, aby on si takto vyložil, lebo on si takto vyložil ten rokovací poriadok, hej, tak bez toho, aby si ho takto vyložil ten rokovací poriadok, tak by k tej kauze ako takej akože vôbec nedošlo. No a teraz strich, teraz akože reakcie vedenia parlamentu, hej? No to je nepripustné, lebo rokovací poriadok, samozrejme, ten nám zakazuje explicitne nosiť do sály výbušniny, zbrane a ešte neviem čo. Tak som povedala, dopíšte tam dieťa. Keď to chcete mať takto, aby ste už nikto nedopúšťal nejakých myšlienok a nevykladal si rokovací poriadok sám, tak proste dopíšte tam dieťa, keď to je naozaj taká škodná. Lebo ja súhlasím presne s tým, čo povedali kolegyne, že ja by som tiež napríklad, lebo ten návrh ani nebude. Ten návrh ani nebude. A keby taký návrh bol, aby sa zmenil kvôli tomuto rokovací poriadok, ja tiež som za to, aby to boli naozaj že výnimočné prípady, ale len pre dobro toho dieťaťa a presne aj musíme myslieť, akože moja sloboda sa končí tam, kde sa začína sloboda niekoho iného a to sú aj tí kolegovia poslanci, nech už sú akýkoľvek, aj oni majú právo na nejakú slobodu a proste nechcela by som, aby som zasahovala akože do výkonu ich mandátu, pretože ja proste 8 hodín potrebujem mať dieťa pri sebe. Ale toto nikto nechcel, prosím vás. To bolo veľmi zle uchopené aj zo strany médií a proste niekomu to vyhovovalo, aby sa to takto podalo, tak sa to proste takto podalo. A preto sa to rozdelil tento národ zase na dva tábory a bude to čierne alebo je to biele, ale nie je to tak. To je presne o tom hľadaní toho kompromisu, že ako by sa to čo najlepšie dalo vyriešiť. No a čo mi na tom prekáža úplne najviac je to, že alebo možno, že by mi to nemalo prekážať. No ono to odhalilo, aký naozaj sme. Akože my sa tvárime, že my sme neviem aká spoločnosť proste, ktorá neviem kam pokročila, hej, ktorá patrí do vyspelej Európy a ktorá chce hrozne rúcať tie stereotypy. Ale mne nepíšu akože dámy z nejakej Viesky pri Humennom. Mne píšu ženy, ktoré sú z centra Bratislavy a píšu ohavné veci, akože, že to by človek na to ani neprišiel. A myslím si, že to pramení z takej tej zatrpknutosti, že ja som proste nosila to vrece na sebe, odkedy som otehotnela, hej. Ja som stála pri tej plotni, ja som tie moje deti vychovala vo vnútri, stala sa zo mňa počas materskej, počas 6 rokov slušná alkoholička, čakateľka, ktorá väčšine len čaká na muža, ktorý si robí kariéru a ja som to dala. A prečo by si to ty nemala dať? Čo tu teraz mudruješ, že chceš niečo meniť, že chceš, aby sa rúcali stereotypy? Viete, takto nejako, toto je proste jedna časť. A druhá časť sú muži, inseminátori, ktorí naozaj, musím povedať, že oni tie deti iba urobili. To hovorím za mužov, ktorí sa k tomu vyjadrujú a ktorých poznám.
že tí sú najmúdrejší. Oni tie deti iba urobili a robili si kariéru, hej? A oni najviac teraz vykrikujú, že ale to je neprípustné, aby jedna žena chodila s dieťaťom do práce, veď to škodí tomu dieťaťu. Ja sa chcem opýtať, kedy ten muž, ktorý si robil tú kariéru a bol od soboty do piatku preč, sa kedy zamyslel nad tým, že ako to škodí tomu dieťaťu, že on pri ňom nie je. Takže toto sú veci, ktoré ma úplne najviac na tom vyrušujú. Ja som inak rada, že sa tu spustila akože taká debata a ukázala, ako že sme niekde úplne inde, ako sme si podľa mňa mysleli, že sme. A že zlomiť tie stereotypy je na dlhú prácu, veľmi dlhú diskusiu, ale tak, ako túto kolegyňa, a ja som si myslela, že ten parlament by mohol ísť takým príkladom. A vôbec nie preto, že som poslankyňa. Akože v tomto, keď sa mi to narodí, to mám v ľavej pete. Lebo budem takisto mať zápal prstníka, ináč ja už ho aj mám. A tak ja to proste... Chápete, že tu nešlo o to, že aby sme si hľadali my nejaké výhody, pretože potrebujeme, akože my poslankyne... Nie, práve naopak, že bolo by to veď by to bolo krásne, keby sme takú vec urobili, že ukážeme, ako sa to dá. A ešte úplne posledné, lebo už dlhá som, že hovoríme o tom, že teda ako tá učiteľka môže, doniesť to dieťa a proste neviem čo, ale veď hľadajme spôsoby, to je také slovenské povedať, že nedá sa, neexistuje, aby si učiteľka. Ja si to napríklad nemyslím. Ja si myslím, že aj taká škola by mohla vytvoriť miestnosť, ak má učiteľky, však je nedostatok dobrých učiteľiek, ak má dobré učiteľky, ktoré proste sa im prišťastí, že majú dieťa a škola chce, aby sa čo najskôr vrátili, akože o tomto by malo byť to zosúľaďovanie toho rodinného a pracovného života, že sa jednoducho vytvoriť jedna miestnosť, to nie je ani finančne náročné, ani nejak inak náročné. A neviem si predstaviť akože ženu, ktorá sa dobrovoľne rozhodne, že teda chce pracovať a má malé dieťa. Neviem si predstaviť šťastnejšiu ženu, ktorá vie, že jej dieťa sa nachádza iba cez chodbu alebo o poschodie nižšie a je o ňo postarané a ona sa môže venovať svojej práci.